Narodenie dieťaťa je výnimočná udalosť. Ak sa však narodí v prvých sekundách, minútach či hodinách nového roka, stáva sa z neho prvý občan mesta a republiky. Na prvé tohtoročné dieťa mesta Holíč sme si museli počkať do 4. januára, kedy sa rodičom Jurajovi a Petre narodil prvorodený syn Dominik Trnka. Plánovali sme chlapca, ale netušili sme, že sa nám to podarí. A je to teda prvorodený. Takže mal 53 cm, keď sa narodil, a 3600 gramov vážil. Slávnostnú chvíľu privítania prvého občana mesta Holíč mladým manželom spríjemnil primátor mesta Zdenko Čambal svojim príhovorom a vystúpenie detí zo základnej umeleckej školy. Verím, že vynaložíte všetko úsilie, aby Dominik videl vo svojich rodičoch vzor porozumenia a zodpovednosti pre svoje budúce konanie. Vašou starostlivosťou a láskavou prítomnosťou zabezpečte tomuto dieťaťu šťastný a pokojný dom. Vráti sa to v dobrom nielen vám, ale celej spoločnosti. Dobrou výchovou položíte pevné základy pre jeho charakter a súčasne zakoreníte lásku k tradičným hodnotám, ktoré sú pre nás už po stáročia záväzné. Želám vám, milí rodičia, veľa radosti z vášho dieťaťa, nech je zdravé, nech rastie a nech je vašim potešením. Chráňte si ho, majte pre svoje dieťa vždy čas a pochopenie. Buďte pre svojho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. K zápisu do pamätnej knihy mesta Holíč v obradnej sieni mestského úradu nechýbala ani kytica kvetov, šek a gram zlata pre šťastie z rúk primátora. Tak určite mu prajem, aby bol zdravý, šťastný. Budeme sa mu snažiť to doma hlavne spríjemniť, aby mal krásne detstvo. A dúfame, že bude hodný. Dobre, otec. Otec, nech sa dobre vyučí niekde. Nech nemusí manuálne pracovať hlavne. K vrúcnym prianiam sa pripája i naša televízia. Malému Dominikovi prajeme veľa šťastia, pevného zdravia, lásky a jeho rodičom veľa radostných chvíľ pri výchove ich prvého potomka.